Mondy, železo, para, papier, áno, len nad mestom komín kreslí dým. Fabrika už je, to je náš režim, sme na štart. Helma, monterky na telo, v tejto hale sa rodí viac než len biele čelo. Stroje hučia, basy, turbíny a Gates 8. Celulóza tečie, brácho, to je náš svet. Každý vie, čo robí, každý drží smer. Tu sa nehrá na frajera, tu makáš fér. Majster Emil Božek drží tempo, drží rád. Keď je treba pritlačiť, vie presne kam stiahnuť, kam dať. Šéf Michal Mozník, pláňak, architekt hry. Keď povie ideme, tak sa maká bez výhovorky. This ide presne, systém beží hladko. Marek Slamka sleduje to všetko krátko. Káble, riadenie, logika a kód. Keď blikne alarm, už beží jeho mód. Zámočníci, to je oceľová krv. Milan Oravec drží pevný prvý vrch. Roma Surový meno sedí jak uliate. Keď chytí kľúč, skrutky sú hneď poslušné zjate. Jano Veselovský, úsmev, ale tvrdá práca. Keď treba zvárať iskra, jak väzda sa vracia. Železo spája, brúsi, reže presne. Bez nich by tie stroje stáli, to je jasné. Elektrikári, to je energia v žilách. Peťo Veselovský prúd mu hrá v rukách silách. Miloš Kostolný kontroluje každý spoj. Keď zhasne svetlo, on je prvý boj. Tomáš Golský ťahá káble jak linky v texte. Rozvádzače cvaknú, všetko ide presne. Michal Ondrejka, keď meria napätie, vie, že bezpečnosť je viac než len krytie. Ivan Lepiš rozvodňa jeho raj. Keď niečo padne, vie presne, kde je haj. Michal Sabadoš drží fázu v línii. Bez iskry niet stroja, bez nich niet energie. Tu sa nerobí len papier, tu sa robí meno. Každý jeden človek je článok, pevné rameno. Od dreva po rolku, od smeny po noc. Mondi ide tvrdo, to je fabriky moc. Pod na čele, ale hrdosť v hrudi. Ružomberok vie, kto tu deň čo deň budí. Nie sme len zamestnanci, sme tým jak stroj. Každý diel sedí, to je náš boj. Tak keď ideš okolo a vidíš pár stúpa k nebu, veď že tam maká partia, čo drží fabriku v chlebu. Železo, káble, papier a tým, to je náš rap. To je náš rytmus, náš tým.